preberieme tému predstavivosti, vízií a našich snov, veci, ktoré chceme dosiahnuť a určite také sny aj máš ty sama za seba. Ja ich mám teda určite a ja ti dneska ukážem techniku, ako si tie sny vizualizovať, predstavovať a zároveň si ich aj potom následne naplňať. To je vlastne cieľom tejto nahrávky dneska. A poďme sa teraz spoločne zamyslieť nad tým, aké sú tie naše sny. Aké máme vízie, aké máme ako keby také tie naše podvedomé sny, o ktorých naozaj po ktorých túžime a nejdu nám celkom ako keby naplniť. A keď si predstavíš teraz takých tých veľkých ľudí alebo tých ľudí, ktorí naozaj ukázali tomuto svetu nejakým spôsobom, že sa to dá, a teraz mi napadá napríklad Steve Jobs, tak tiež mal jednu veľkú predstavu o tom, čo chce vybudovať, ako chce a ako mal víziu o tých telefónoch alebo o tých technológiách a on to naozaj dosiahol a vybudoval to. A robil to presne takisto ako my ostatní, alebo my ostatné. A takisto bol z mesa a kosti a takisto mal presne tie isté možnosti, aké máme aj my. A pre mňa sú títo ľudia veľká inšpirácia a sú obrovskou takouto inšpiráciou pre mňa samú, že keď to dokážu oni, tak je to absolútne úžasné a čo by sa stalo, alebo ako by to bolo, keby som niečo podobné nedosiahla aj ja, ale v tých mojich snoch, hej, v tých mojich predstavách. Lebo každý z nás na tomto svete máme úplne tú predstavu inú, máme úplne iné sny, máme úplne iné túžby a je to v poriadku. My si vyberáme presne to, čo chceme a to, čo by sme my radi mali v tých našich životoch. A toto je naozaj sila tej predstavivosti a sila tých myšlienok, ktoré my si vieme nejakým spôsobom obohatiť našu myseľ alebo s tým začať pracovať. A ja verím a som si 100% istá, že si úplne počula o manifestáciách, počula si o sile myšlienok, na čo myslíš, tak to sa ti zhmotňuje. A ja ti to len doplním o tie veci, ktoré ty určite poznáš, ale dneska ti otvorím možnosť pohľadu na túto vec aj z pohľadu NLPčka. A určite sa skús zamyslieť nad tým, ako to máš ty, ako to robíš a zober si z tohto, čo potrebuješ sama pre seba, aby si tú predstavivosť vo svojom živote využívala o to viacej, ako to bolo doposiaľ. A ja naozaj dostávam otázky aj od svojich kočiek, od svojich klientiek, ktoré hovoria, áno, ľubí, ale ja mám ten sen, ale príde k tomu, že keď mám ten sen, tak potom mi začne vibrovať ako keby telo a mi povie, že strach, čokoľvek, proste nejaká obava tam príde. A toto je vlastne nie tá predstavivosť, ale to už je ako keby, že sa našu myseľ dávame do podvedomia alebo vedomia toho procesu, ktorý súvisí s tou našou predstavou. A toto je ten rozdiel a my si to dneska celé rozkodujeme, aby sme sa aj pri tých našich snoch a našich víziách a týchto predstavách cítili naozaj úžasne, aby sme si dávali tie dobré pocity do toho nášho podvedomia, aby sme s nimi pracovali a aby sme si ich stále rozkodovávali viac a viac a viac. A keď ja napríklad dostávam túto otázku, ako je možné, že tým druhým sa to darí a mne sa to nedarí, tak ja som si našla k tomu takúto metaforu a tá hovorí o tom, veľké sny, alebo takto inak. Aj tie veľké ryby plávajú vo veľkých hĺbkach. A skús sa zamyslieť nad presne touto vetou, nad touto myšlienkou, čo som ti teraz povedala. Aj tie veľké ryby plávajú v tých veľkých hĺbkach. A je to naozaj tak. My keď máme ten sen, tak pre nás je vo veľkej hĺbke, ako keby. A teraz keď si to rozkodujeme alebo rozoberieme na niekoľko častí, tak si zober, že keď tá tvoja myšlienka k tomu snu prišla, tak si niekde na brehu. Na brehu možno nejakého jazera alebo na brehu mora, oceánu, kdekoľvek. Si proste na brehu. A máš ako keby tú myšlienku, ten podnet z toho tvojho podvedomia. Máš tú túžbu jednoducho a je to v poriadku. Ale
všetky tie ako keby presvedčenia, ktoré nás blokujú, rámcujú, alebo to naše podvedomie, tie naše vzorce nachytané z tej minulosti, tak tie sú v tej našej malej pličine, ako keby. V tej pličine vedľa toho briežku, hej, keď urobíš ten prvý alebo druhý krok, to sú už tie naše presvedčenia. A my keď prekročíme, alebo pôjdeme cez tieto naše presvedčenia, tak sa dostaneme presne do tej veľkej hĺbky a tie začneme postupne odstraňovať a potom to pôjde samovolnejšie, krajšie, ľahšie, s ľahkosťou a o to bude úžasnejšie. Takže si zober presne toto, čo som ti tým chcela povedať. Tie veľké ryby plávajú v tých veľkých hĺbkach. A my, keď máme ten nejaký sen alebo tú túžbu, tak sme možno niekde na brehu, alebo nás zastavilo naše presvedčenie a zastavili sme. A jednoducho bereme si tie naše presvedčenia tou našou cestou, lebo chceme plávať do tých veľkých hĺbok a tým pádom my si zahmlievame, takto si zahmlievame ako keby tie naše sny alebo tie naše túžby, lebo už si do nich dávame naše vzorce, už si do nich vpúšťame naše obavy, ale to s tými našimi ako keby predstavami alebo predstavivosťou, s tými našimi snami, ktoré máme, nesúvisia. To sú naše predstavy, o ktorých sa bavíme. Ale keď sa už bavíme o tých strachoch a všetkých tých obavách, tak to už súvisí s tým procesom, ktorý ide s tým, že sa dostávame k tomu nášmu snu. A ja ti teraz ťa prevediem. V minulej časti sme sa bavili o naozaj základnej NLP technike, kde používame všetkých 5 zmyslov. Všetkých 5 zmyslov. Zober si, že budeš používať len jeden zmysel, ktorý pravdepodobne používaš, keď si manifestuješ alebo vizualizuješ svoje ciele alebo sny. Hej. Používame väčšinou ten jeden a to je vlastne sen cez teda vizuál alebo proste pozeráme cez ten zrak, hej. Cez tie naše sny, alebo na ten sen pozeráme cez ten náš zrak. Používame tento jeden zmysel, ale už nepoužívame tie ďalšie 4, o ktorých sme sa bavili v tej minulej časti, v základoch NLPčka. Takže teraz si predstav, že ten sen si prejdeme presne cez všetkých tých našich 5 zmyslov. Ako ho začneme žiť, ako ho začneme vnímať, ako sa v ňom začneme cítiť. A ako prípadne tam budeme mať nejaké chute alebo vône, čo tam budeme cítiť alebo čo budeme ochutnávať. Ono, keď používaš všetkých tých 5 zmyslov, tak si len násobíš ako keby ten pocit v sebe, vo svojom podvedomí a vo svojom tele. Dávaš energiu do toho svojho tela a tým pádom začínaš žiť ako keby viacej ten svoj sen alebo tú vizualizáciu. Takže naozaj chyba číslo 1. Nepoužívať len ako keby zrakový zmysel, ale začneme používať všetkých tých našich 5 zmyslov, ktoré skutočne máme. A ďalšia vec, keď dostávam otázku, ako je možné, že niekedy sa mi tie sny splnia a niekedy nie, je to aj o tom, v tomto prípade, že ja sa pýtam, a ty vieš, ako sa budeš cítiť, keď sa ti ten sen splní? Ako sa tam budeš cítiť? 90% žien alebo klientiek mi nevedelo odpovedať na túto otázku. Pretože my naozaj riešime len to, že čo by sme chceli. Chceli by sme zarábať viacej peniazy, chceli by sme krajšie dovolenky, chceli by sme mať muža svojich snov, chceli by sme viac času tráviť s tými deťmi. Ale zamyslela si sa niekedy nad tým, ako sa reálne budeš cítiť, keď to dosiahneš, keď ten cieľ tam budeš mať, alebo sen tam budeš mať? A toto je presne ten pocitový zmysel, ktorý my využívame naozaj veľmi málo a to je naozaj chyba číslo 2. Nepozeráme sa na to, ako sa tam budeme cítiť v tej budúcnosti a teraz vedome hovorím budeme, alebo keď to dosiahneš, ako sa tam budeš cítiť, ale používame len to, čo chceme. A väčšinou je to presne to materiálne, buď to je nové auto, alebo je to nová kuchyňa, nové zariadenie, čokoľvek. Je to len to, že to chcem. Ale v tejto rovine chcenia, to aj ostáva v rovine chcenia. Nie je to presne o tom, že už to máš. A ďalšia vec, ktorú by som veľmi chcela zdôrazniť, je to, že sa nepozeráme že sa pozeráme na ten náš sen z pohľadu pozerám sa, ako keby som ho videla. Vidím sa niekde na pláži, hej, vidím sa niekde nechcenia.
Nie je to presne o tom, že už to máš. A ďalšia vec, ktorú by som veľmi chcela zdôrazniť, je to, že sa nepozeráme že sa pozeráme na ten náš sen z pohľadu pozerám sa, ako keby som ho videla. Vidím sa niekde na pláži, hej, vidím sa niekde v novom aute, ako keby. Pozerám sa disociovanie od seba, nežijem to. Čo keby si sa pozrela na to z pohľadu hej, že som tam vedomá.